Tak po týždni sa opäť stretávame pri futbalovom podcaste v skromnejšom, skromnejšom, zložení s Bráňom Tesákom a hoj, kolegom Ahoj. zo športovej redakcie. Téma číslo 1 samozrejme ako každý týždeň teraz Bratislavský Slován, ďalší úspech Európskej konferenčnej lige, ale tentoraz naozaj s dramatickým až hororovým obratom. Čo na to hovoríš teda, ako si to vychutnal? Tak som veľmi rád, že v podstate potom, čo sme sem v septembri chodili a v oktobri začiatkom trošku vyplakávať a ten Slovan nám radosť nerobil na tej európskej scéne, tak naozaj ten oktober to všetko zlomil a je až neuveriteľné, čo Slovan pripravuje svojim fanúšikom a divákom na celom Slovensku, lebo naozaj však Slovensko má rado futbal, ľudia majú rade futbal a ten Slovan im pripravuje také, také, také divadlo a také infartové závery, že je to až neuveriteľné. No a v podstate po Batumi, kde Vladovaj skoroval priamo z rohu v 124. Nej. minúte. Potom, keď sa zachránili na poslednú chvíľu, keď dal Ramirez z nožničky a potom vyradili vlastne Mostar na penáltový rozstrel, tak teraz prišla ďalšia neskutočná zápletka, keď Slovan bol naozaj jasne lepší v tom zápase. Čo si budeme hovoriť, on bol lepší, akurát zase prišlo to, čo sa stáva, nevedel dať gól. No ako to už chodí, tak zákon schválnosti chyba brankára, chovaná, pre mňa na 11. súpera a zrazu bolo 20 minút do konca a zo zápasu, v ktorom ste boli jasne lepší, v ktorom ste asi mali kopať v 5. minúte penaltu a všetko by vyzeralo inak, tak je zápas, kde 16 tisíc ľudí na tehelnom poli neverí vlastným očiam a sna teda nechápu, že to snad nemôžeme prehrať tento zápas. Potom tréner Vás do toho vstúpi nejakými striedaniami a nakoniec v priebehu 49 sekúnd sa podarí obrad, nevídaný obrad. Samozrejme, aj vďaka chybe brankára hostí, ale tak o tom Jedn, je, šport, o tom je futbal. Áno, ale ten Ramírez tam zase bol, nemusel tam byť, lebo veľa Resne. útočníkov by tam v takej situácii možno ešte, ešte nevybehlo a nevytvorilo taký tlak, ako, ako bolo treba. Čiže toto bolo aj zo, z veľkej časti jeho umenie a jeho chcenie, čo tam veľakrát niekedy pri tom chýba. Áno, išiel tam, išiel tam samozrejme. Išiel tam, Brankar onom vedel, možno aj to bol faktor, ktorý ho znervoznil. Tam samozrejme vznikla ešte tá situácia s tým obviazaním tej oblepením tej kopačky, ktorú si nechal oblepiť červenou páskou, čo na vrcholovej úrovni vidíme naozaj málo kedy, že by si lepil niekto kopačku počas zápasu, možno chcel zdržovať, dovie, či to na to malo vplyv, to je jedno, ale ako príbeh to nakoniec vyplynulo tak, že tou nohou v danom čase 49 sekúnd potom, ako inkasoval prvý raz, keď si tiež siahol na loptu, ale dokázal ju iba stečovať už do vlastnej brány, no. tak inkasoval druhýkrát. A to, čo potom vypuklo na tehelnom poli, aj za tou bránou, kde bol kotol a, a tá interakcia tých hráčov s tými divákmi, ktorí sa tešili vlastne v jednom obrovskom klbku, nabehli tam všetci náhradníci, všetci tí, čo už dohrali. A naozaj zdá sa, že to, čo trener Weiss rozprával, že chce z toho urobiť tým v kabíne, ale aj tým s ľuďmi, ktorí aby začali chodiť na to tehelné pole. Povedzme si úprimne rado, ak by sa zápas s takýmto súperom hral o 9. večer v hmle pri mrholení, pri 10. stupňoch pre 3, 4, 5 rokmi na ak tom tehelnom tam... poli by bolo ak, tak minimum. 2000 ľudí možno. Teraz tam bolo 16 tisíc a tí ľudia boli nadšení, to si videl potom, ako sa to skončilo, že mali zážitok a teraz samozrejme všetci veria, že ten Slovan to dotiahne do takého konca, aby, ako ten transparent na tehelnom poli hneď pred zápasom vravel obrovský, chceme zažiť pohárovú jar, alebo chceme mať Európu na tehelnom poli aj na jar. Teraz sú k tomu Bela si naozaj extrémne blízko, bola by to obrovská škoda, keby sa to nepodarilo využiť, ale to uvidíme opäť, opäť ďalší týždeň, ako to, ako to teda dopadne, alebo ďalší zápas. Vráťme sa k tým momentom, tým rozhodujúcim, tie dva góly prišli, jak si povedal, ako si povedal, za v priebehu 49 sekúnd a ja som bol medzi tými divákmi, lebo tam bola obrovská skupina divákov, ktorá nevedela, že vlastne padol druhý gól a stále si mysleli, že vlastne ešte iba oslavujeme ten prvý, lebo aj pred nami proste ľudia skákali a ešte sa tešili z toho prvého gólu a to bolo tak extrémne rýchlo, všetko to, všetko to skončilo, že ja som tiež patril medzi tých, že čo sa deje a zrazu pozerám to naozaj, už druhýkrát oslavujú, čiže až potom zopakovať, z, tých, z, tých, opakovaných záberov som sa vlastne dozvedel, čo sa stalo. Čiže, čiže, tam bol, nastal tam taký chaos. Ako, po, šelijaky, ako povedala ako povedal Guran Kaši a samotný hráč, ktorý bol na ihrisku, že, že Ramirezov gól, ja neviem, ja som ešte oslavoval ten svoj. svoj. Ako naozaj to bolo, tak napokon, on, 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 naozaj aj ten televízny prenos a všetko, všetkých to prekvapilo. Áno, áno. Lebo ten gól v reále v podstate ani Re reálny začiatko tej akcie nebol ani zachytený, lebo oslavoval sa gól prvý a už padol gól druhý. Čiže naozaj bolo to neskutočné, ale výborný bol aj Vlado Vajs na tlačovke tréner, teraz myslím Slovana, ktorý to prežíva neskutočne, to je vidieť, že on, pre to musia byť to je taký nápor od augusta, čo on zažíva na tej lavičke, ale už potom, keď na tú tlačovku príde predsa len pol hodinu, alebo koľko potom zápase, 40 minút, 45 minút. Odfú odfúkne už medzi tým? Už vidno, že to tak nejak celé spadlo a potom naozaj tie niektoré jeho vyhlásenia sú naozaj výborné. No, ako e, počúvať to je to vyslovene ako... ako... Bol motiv, vie, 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 zložiť naozaj parádne. E, povedzme si k tomu prvému gólu, ktorý dal vlastne Kašia. Opäť, e, v tej, tej 16. bolo vždy veľa hráčov, veľa útočníkov, ale nie vždy prišla tá správna lopta. Už sme sa tu o tom rozprávali možno aj dosť často každý týždeň, že či sú tie nábehy správne. Dokonca tréner sám hovoril o, o Ramirezovi, že aj, aj o Šaponičovi, ale že aj o Ramirezovi, že nemá tie správne nábehy, proste, že mali by chodiť viacej na tú prednú žrť. A teraz tá akcia prebehla presne tak, asi ako si to predstavujem, lebo keby tam ten Kašia vlastne nedošiel, tak som mal pocit, že ten zvyšok zase iba stál a čakal na tú loptu. Aj keď paušek dal tú loptu, keď ho tam videl, dal mu ideálne, všetko to sadlo tak, ako to dopadlo, ale proste, keby tam ten stoper nedošiel, tak ja som si není istý, či ten gol padne. No áno, ale zase, aby sme im nekrivdili úplne, sa trošku vráťme z junior, čistá šanca. To... A Medvedev. Medvedev takisto. To, bola, to... Naozaj, to bola, tam, tam, to povedal aj tréner na tlačovke, aj taký, čo, sme, alebo čo hrávajú v futbal, videli, že samozrejme, že chcel urobiť to najlepšie, čo, čo vie, ale tam sa asi žiadalo normálne priamo čelom do protipohybu brankára, ale to samozrejme na tom ihrisku o tom debatovať nemá význam. To na tom ihrisku ten hráč to chce urobiť čo najlepšie, niekedy to vypáli fantasticky, niekedy to bohužiaľ ide tesne vedľa. A ona asi nemá natrenované vyslovene tieto situácie až toľko, Nie to je útočník samozrejme. Čiže... Ale tie dve šance veľké tam boli. Vajs, Medvedev a samozrejme už potom ten Kašia sa musel do tej 16. asi vydať. V danom čase, za daného stavu už, už bolo treba riskovať, pretože či prehráš 0-1 alebo 02 2 to bolo úplne jedno. Oni to proste potrebovali nie vyrovnať, oni potrebovali, oni videli, že to potrebujú vyhrať, vyhrať. Že to potrebujú otočiť. A ja, že neuveriteľné, že sa im to podarilo a sa to podarilo opäť mužstvu, ktoré vedie Vlado Weiss, ktorý takýchto zázračností so svojimi týmami popredvádzal za posledné roky veľa. Ja by som to iba tak orámcoval, lebo sa to začalo vlastne v podstate na jeseň 2005 na lavičke Petržalky. Petržalky. Keď Kajrat Almaty v odvete v Senci vyradil Pavol Staňo hlavičkou tiež v nejakej 120. 120 No to bolo už... V nadstavenom čase predlženia už, so čaká, 4, 1, koniec, že už môže Potom prísť. prišla tá úžasná cesta Petržalky Ligou majstrov, 5 Celtiku, takmer postupenie zo skupiny a tak ďalej a tak ďalej. A takýchto vecí tie vajcové mužstva postvárali veľa. Ale teraz, čo sa tu deje v tom Slovane a s tým Slovanom, tak celé toto európske vystúpenie tohto sezónne je jedno veľké predstavenie a tí ľudia si to začínajú naozaj už užívať. Dôkazom je, že ich tam vlastne zaplní celý, takmer celý ten štadión aj teraz. Došlo, prišlo 16 tisíc divákov a tá atmosféra bola strhujúca, elektrizujúca a dotlačila takisto tých hráčov, ktorí to videli a cítili to a našťastie teda sa im odmenili takýmto fantastickým výsledkom, obratom a úspechom. Vrátim sa ale na začiatok zápasu teraz. Spomenul si tu jedenáctku, ale celkovo ten tlak, ktorý tam Slovám vytvoril, Takýmto spôsobom sa presadzujú veľké týmy, keď sa bavíme. Bayern Mníchov, Barcelona, keď hrajú proti vlastne tým slabším. Inter Milano to urobil s Plzňou. Proste dostať do 15. 20. minúte ten tým do pohody jedným, dvoma gólmi. A toto sa, o toto sa snažil teraz aj Slovan. Ten tlak bol obrovský. Neboli tam možno také tie vyložené šance, ale bolo vyslovene na hráčoch Jerevanu, ja som si to všimol, oni, oni odkopávali tak, také lopty, ktoré vôbec nemuseli. Ale on, on mohol tú loptu si posunúť, rozohrať, ale radšej ju, dal, radšej ju odkopol niekam na tribúnu a ja by som aj za toto ten slovám pochválil, ten nástup do toho zápasu, aj keď, áno, gól tam to ovocie to neprinieslo, ale po dlhom čase som videl naozaj pekné nasadenia, pekný vstup do zápasu. Veľakrát sme sa aj o tomto bavili, že ako keby boli príspady a potom až niekedy na konci. No teraz mali smolu, môjho pohľadu teda. Áno, áno, mali smolu, nepadol ten gól, no o, o tom, čo prišlo, potom, to už vieme. Samozrejme, ten štvrtok bolo treba stráviť, boli to obrovské emócie, ale Slován vedel, že futbalový život pokračuje rýchlo ďalej, štvrtok nedela, nedelu hostil na tehelnom poli cez dušičkový víkend, o tretej popoludní, zase počasie, hvlá, mrholenie, Posledne tým tabulky Liptovský Mikuláš a je jasné, že taký zápas musí Slován vyhrať, ale je to v podstate, momentálne je to iba taká bez urážky, samozrejme super a súťaže a všetko. Slovan ako obhajca, ako líder taký zápas musí zvládnuť a už sa musí pozerať na štvrtok na ten rozhodnutý zápas Európskej konferenčnej ligy. Tréner Vajs vymenil desiatich hráčov základnej zostavy, čo je v podstate prakticky celé mústvo, je tam nové. Áno, myslím, že hrali iba Abena ano, z toho čtvrtkového štvrtkového výberu. Nakoniec Slovan vyhral 1-0, čo zariadil ďalším gólom Ramirez, čo by bol pre Slovan výborný signál, že sa mu chytá útočník, áno, hroťák, že, že, by začal dávať góly. Takže Liptovský Mikuláš na telnom poli podľa očakávania prehral, prehral s odsťou, prehral iba 0-1, Slovan má podľa očakávania 3 body, nikto sa nezranil, to kvitoval najmä tréner Vajs, že všetko, teda všetko sa urobilo tak, ako sa malo a teraz už nasleduje príprava na ten štvrtok. No a bolo by výborné, keby to Slovan dokázal, lebo sú tam dve roviny. Ak vyhrá, so žalek, som, vyhrá skupinu a preskočí jednu fázu play-off Európskej konferenčnej ligy. Nebude hrať 16 finále, ale 8 finále a tým pádom sa vlastne aj vyhne tomu, lebo do toho 16 finále budú prídu mužstva z Európskej ligy. A to tretie, budú týbys, si... tretie, týmy, z Európskej ligy budú a... mať určite lepšiu, vyššiu kvalitu, alebo je tam väčšia pravdepodobnosť, že bude vyššia kvalita ako týmy z konferenčnej. Tak, pokiaľ získa bod, tak pravdepodobne skončí druhý a bude mm. hrať to 16 v finále. No a pokiaľ by prehral, tak to je tá najhoršia možnosť, ale na ja to ani nemyslím. Ale bolo by naozaj fantastické, ak by to Belasi zvládli a vyhrali by tam, že, by ukázali naozaj, že majú lepší manšaft ako ten super, lebo podľa mňa majú. A keby sa to premietlo reálne do podoby výsledku, tak by to bolo perfektné. Boli sme sa pozrieť aj s mojou Liptovskou rodinou, rodinou Liptova teraz na, ten, na, ten, na tom zápase s Mikulášom, tak ako si povedal, bola to taká, taká príjemná nedela popoludní, ale nemalo to tie, tie grády, aké by sa, sa patreli na, na, na Liguno Škoda. Ale nakoniec aj toto bol celkom fajn zápas. A musím povedať, že aj ten Mikuláš ma celkom príjemne prekvapil, že aj keď je na poslednom mieste, oni, oni stále chcú hrať takisto ten istý svoj typický futbal. A musím povedať, že škoda, že, teda, že nemajú štadión, ale, ale do ligy s tým Anžaftom a s tým s tým, s tým, s tým, prejavom jednoznačne patria. Mne sa, mňa sa veľmi páči, ako, ako, hrajú. A je to vlastne tým bez nejakých hviezd. No. Výborný, bol, er, výborný bol Erik Jendriše, keď bývalý reprezentant, slovenský výborný. Keď sa ho pýtali, teda, že Slovo mal takú pozmenenú zostavu a že teda mohli ho možno prekvapiť alebo niečo podobné, tak im povedal, teda odpovedal na otázku, spôsobom, že v podstate, že jeden celý náhradník slovne zarába viac ako celý Liptovský Mikuláš dohromady, takže není neviem, či čo... nemyslel konkrétne toho jedného, <laughs> ktorý tam vtedy sedel svojho bývalého spoluhráča spolu z repre. <laughs> tak... Ale áno, niečo, niečo, na tom samozrejme bude, že, že, že. Slován prestriedal, ten záver mohol asi aj zvýšiť ten náskok, podarilo sa to, ľudia sa nakoniec pobavili a odchádzali spokojní domov. Donedávna Zlaté Moravce Vion vlastne bojoval s Mikulášom o, o toho Čierneho Petra. A zrazu sa tam stal nejaký zázrak, vieme presne nejaký. Vymenili sa tréneri, či toto všetko to prinieslo, ale Ivan Galad ako keby mal nejaký zázračný prútik. No je to až neuveriteľné a v, tomto kontexte mi až príde ľúto toho trénera Kociana, lebo ktorý vlastne odchádzal, nie že musel, že nebol vyhodený, ale bolo deklarované, že má teda zdravotné problémy a vzhľadom na to už nechce postupovať taký tlak, aby teda sa vyhol tým problémom, aby ich eliminoval. No a prišiel Ivan Galát a tie Zlaté Moravce, ktorí boli otloukánkem celej ligy, tak zrazu získali 10 bodov zo 4 zápasov. Oni trikrát vyhrali a raz remizovali, čiže 4 zápasy, 10 bodov, no a teraz, čo narobili so Želinou naposledy, tak to je naozaj sila. A zrazu zo Zlatých Moraviec, ktoré naozaj boli, sa motali na dne tabulky, je tým, ktorí... No už pozerajú po, po hornej šestke, vôbec majú od nej ďaleko 3 alebo 4 body im tam chýbajú, ale takisto si môžeme povedať, že aj ten prejav, koľko sa zlepšil a na ten futbal aj s tou Žilinou proste dávajú si trošku pozor, je to zabezpečenejšie, ale krásne prechádzajú no, kou, dali góly. A, a elegantne jedna na jedna, ako to potom vlastne riešia aj ten Blafák. Bo, naozaj, opäť, bolo sa, bolo sa na čo pozerať a toto bude ľudí vždy baviť. No, očivne ten Almeida, obidve tie situácie, ten Braziličan vyriešil vynikajúco. Tam ten, ako si naozaj obišiel brankára tým blafákom v podstate v hodzovkách a potom tá krížna strola na konci. No, štyri góly streliť Žiline, nech teda hovorí si, kto chce, čo chce, že tam majú tých mladých chlapcov, neskúsených chlapcov, ale zase herne, herne dá, vyhraných a na, naozaj šikovných, že to sú mládežnickí reprezentanti a, a, rôzne, rôzne iné pozície zastávajú. Čiže to asi je už ale potom na zamyslenie Žiliny, prečo, prečo vlastne inkasuje 4 krát. Zdá sa, že naozaj aj ten, tie Zlaté Moravce sa vrátili medzi tých, ak teda budú v tomto pokračovať, ktorí nebudú musieť myslieť na záchranu, potom tam máme takúto skupinu, medzi ktorú budú patriť asi Zlaté Moravce, tímov, ktoré budú na, bojovať o tú prvú šesku na tom rozhraní. 5, 6, 7, 8 tie priečky. No Slovan je prvý samozrejme, no a momentálne sú o 6 bodov za ním Dunajská streda a Trnava. A Trnava tam je o bod, myslím, že ešte pod Dunajskou. No. Čiže, či sa podarí Spartaku a Dacu ešte trošku ponáhaňať Slovan, to ukážu ďalšie kola. No. Slovám to bude mať samozrejme náročné, aj keď teraz si no, oddychne. No, oni, oni, teraz sa budú asi iba dostávať, Je som povedať, že z nejakej krízy, ale z toho, že naozaj je to náročné hrať, hrať streda, streda, sobota, aj keď si vždy hovoríme, že však takto sa hrá aj v zahraničí, ale teda o vyspelých ligách, ale musí tú energiu niekde nabrať, ale to už je potom, hlavne, aby sa aj masy vyhýbali jednoznačne zranenia teraz, tak ako to povedal tréner Vajs a následne by to, by to asi mohol zvládnuť. No a už sme spomínali, bude to dôležitý zápas so Žalgirisom a budeme teda iba pevne dúfať, že to, že to Slovanu podarí. Bolo by naozaj fantastické, keby tam dosiahol to víťazstvo a mohli by sme sa opäť na jar tešiť z pohára. No, bolo by to fantastické, určite veľmi, lebo naozaj by išli priamo do 8 finále a zdá sa, že už aj tie okolnosti si priklonili svojimi výkonmi proti Bazileju a teraz na svoju stranu ešte aj ta remíza Bazileja. Zahralo im veľa vecí. Zahralo im v tomto smere. Ak teda vyhrajú, tak to je vyslovene, že im to zahralo do karát. No, vravím, je to jedinečná šanca postúpiť a postúpiť z prvého miesta. Tak dúfam, že to tak aj bude. Pozrime sa na ďalšie európske súťaže, európske ligy, čo teba zaujalo. Rozprávali sme sa predtým tým, zaujímavé veci sú v Nemecku, lebo tam tie týmy hore sú naozaj prekvapivé, aj keď Bayern sa tam už opäť, opäť štverá, ale prvý Union, tretí Freiburg, piatý Frankfurt, ako je to tam také, také aj, aj bodovo celkom zaujímavé a môže, môže to byť ešte celkom zaujímavá súťaž. Je to nezvyklé na ne ne Nemeckú Bundesligu, ale musím povedať, že myslím si to na 100%. Bayern aj tak všetkých predbehne. Bayern mal rozpačitý začiatok sezóny, ale to, čo predvádza v poslednom čase, posledných 9 súťažných zápasov, dal 36 gólov, 8 z nich vyhral, má priemer strelených gólov 4 góly na zápas. To je veľa aj na hokejové mužstvo. Teraz cez víkend naložil Majencu šestku. Počúval som rozhovor s Gnabrym, on sám povedal, že oni sú teraz tak nabití pozitívnou energiou a tak im to všetko vychádza, tak sa bavia futbalom, že Tie góly, ktoré strelajú sú iba logickým vyústením toho celého ich výkonu. Že si tak jednoducho, taká pohoda a tak si veria. Ale samozrejme, oni sa dostali na čelo, ale ten Union Berlin to ešte zvládol tentokrát, lebo prehrával s Gladbachom doma 0-1 veľmi dlho. A nakoniec tú otočku víťaznú urobil v 97. minúte. Takže išiel ešte naspäť o dva body nad Bayern. Ale naozaj si myslím, že je dobré určite pre Bundesligu, že to takto má že konečne tam ten Bayern nesvietil, oni sa ale však v podstate ešte je taká faza súťaže, že... ale tie zaváhania Bayernu urobili to, že ten Union zatiaľ aj tí, ktorých si spomínal, držia s ním relatívne krok, ale myslím si, že to je dočasné, že on im ubzikne za chvíľu. Bayernu sa dári v Lige majstrov, vieme, ako tam tá súťaž prebieha, vlastne s Interom postupuje, naopak Barcelona prekvapivo, prekvapivo vypadáva, Barcelona má toho strelca a Bayern sa asi aj možno, že kvôli tomuto ťažko bráni, že tam, tam nevieš, tam to nie je momentálne zamerané ako predtým, že tam si si musel dávať hlavne teda pozor na Levandovského, Spomínal si Gnabryho, Nabrho môžeme spomenúť Maného. No, ale ten Mané urobil veľa ten príchod. Je tam, áno, áno, ale že svojím spôsobom zakončuje a dáva góly z tých ofenzívnych hráčov kdokoľvek. Áno, áno, tak to bolo vidno aj teraz na tých šiestich góloch. Samozrejme, tam myslím, že nebola ani dvojgólový strac, že všetci, že dali, že dali každý po jednom. Poďme prejdeme. Ale Čupo a... Moting ma ešte zaujal, keď ti poviem, 33-ročný Kamerunčan, ktorý zase dal gól a v podstate skoroval v piatom zápase po sebe, v tých piatich zápasoch dal 6 gólov a naozaj vidno, že ja to aj prajú tí spoluhráči, to bola, on dával na, dva. A naozaj majú to perfektne rozdelené v tom bajárne momentálne. Tam sa spomína, že či Čupo, Čupo Motík ostane, či bojuje vlastne o tú zmluvu, aby, aby, aby tam mohol ďalej hrať, ale to už zase ukážu ďalšie zápasy. Spomeňme teraz napríklad Španielsko. Tam sa môžeme baviť o tom, že tá, špic, tá špica tabulky je teda tak, ako ju poznáme. Real, Barcelona, Atletico, Betis, čiže tie týmy, ktoré, ktoré tam hrávajú, aj keď tí dvaja majú trošku si nejaký náskok. Ale prišlo zákon reálu no, Čo to môže s tým spraviť? Je zase? to zaujímavé, že v sobotu večer hrala Barcelona vo Valencii a vyzeralo to na 0-0. Ktože nám dal gol v 93. <tým> minúte, samozrejme. A Rafinha, tá lopta, bolo vidno, Lewandowski zdvihol ruku, v tom momente nasledoval nábeh, Rafinhova lopta a to zase akrobatické zakončenie v 93. Jasné. minúte. Takže Barcelona tie tri body získala. Dne na to hrá Real, hosti doma Gironu, čo je proti Realu podpriemerný tým, áno, na pomery Realu. A čože sa nestane? Barcelona sa z toho vyhrábala deň predtým a Real Do doma, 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 ledva, ledva na gól na 1-0, potom si to nechá vyrovnať. No a ešte v závere bol vylúčený Kroos, tento nemecký reprezentant, fantastický futbalista a je až neuveriteľné pre mňa, že on na akom poste hráva strede, podľa milión súbojov, že bol vylúčený prvýkrát vo svojej profesionálnej kariére, že naposledy bol ešte v 19. vylúčený. Odohral 740 zápasov v tej profesionálnej kariére. Dostal v nich 84 žltých, ale až teraz prišla prvá červená karta. Čiže v podstate Real prišiel o dva body a pre ďalší ligový súboj zrejme aj O sa, čo by pri tej šírke toho kádra nemal byť zase až taký problém, ale tie dva body ich musia mrzieť, lebo to sú zbytočne stratené dva body s takýmto superom na domácom štadióne a miesto trojbodového náskoku na čele, Hej. keďže zvládli El Clásico, tak teraz nezvládnu Gironu a z trojbodového sa to, náskoku je, dvoj, je iba jednobodový. Jednoznačne sa to neočakávalo a čo sa týka toho Krosa, on hrá ešte na takom vlastne špecifickom mieste v strede, v strede, v strede zálohy, v strede ihriska, všetko sa tým pádom všetko musí prebiehať okolo neho, celá každá hra, každá lopta. A nedostať červenú kartu za také dlhé obdobie je to pán elegant. Stále je to vidieť, aj vždy to bolo vidieť na tom výhrisku a on sa tých faulov, teda takýchto až faulov nikdy nedopúšťa, aj keď teraz to bolo za dve žlté, ale, ale proste k tým červeným sa naozaj... Proste, keď, má, keď máš loptu a super ťa naháňa, nemáš dôvod ty faulovať. Asi tak by som to Jasne. povedal. Môžeme sa venovať ďase anglické lige, aj tam prišli veľké prekvapenia. Najviac sa samozrejme opäť hovorilo o Liverpoole. Kríza, nekríza, ako to vyzerá, lebo oni tam ten tlak síce mali aj, aj v, tom, v, tej, druhej polovici toho druhého polčasu, že to tam vyzeralo to, že už to tam spadne, ale opäť sa možno môžeme baviť o tom, lebo tie zakončenia, aj keď sa vyzdvihovala bránka, ktorý mal aj fantastické zákroky, Licu, ale tie zakončenia neboli zase úplne takého toho rangu, ako proste keď to na, na bránu, alebo aj ten Lewandowski. Všetko to išlo tak, že ten bránkar to mal proste po ruke a dokázal na to reagovať. No tá, a až, už... prišiel, až, prišiel, až trest. No ale hlavne už ten vstup do zápasu. S takýmto superom Liverpool v 4. minúte mu nahra na gol tak, no. že dáva vlastne útočník do prázdnej brány. Tak stane Kresť sa, to, ale áno. Sú... Ale... ale o, očividne je tam nepohoda. ale zlo to, jasné, že musí to z niečoho to asi vyplýva, jasné. Myslím, že som videl taký niekde nejaký status, že Van Dijk prišiel v januári 2018 do Liverpoolu a teraz prehral prvýkrát ligový zápas na domácom štadióne. Tam teraz bola nejaká šestodňová, alebo ak, ak sa neviem, to, nejaká šnúra vlastne po dlhom čase, že čo prehrali. Že doma ligový zápas vlastne to je nevydané. No a už prišlo aj na to. Čiže tak ako predtým ten klop s tým Liverpoolom, keď to všetko sedelo a keď to šlápalo, tak ako, ako, lámal všetky pozitívne rekordy, tak zrazu teraz sa dostáva do takých vôd, že začína lámať tie negatívne rekordy. Je to až zaujímavé, že naozaj tak dobre fungujúci stroj sa v priebehu pár mesiacov dostal do takéhoto stavu. A otočka Arsenal. Ten naopak trápil sa dlho. Veľmi dlho. A momentálne mu to funguje. Včera, ak sa chcel dostať pred Manchester City naspäť na čelo, tak musel vyhrať doma s Nottinghamom, s posledným tímom tabulky, ktorý predtým prekvapil práve Liverpool, ktorým vyhral 1-0, no ale Arsenal mu nedal najmenšiu šancu, šancu na nejaké šancu. prekvapenie a to bolo ofenzívne divadlo. To, ten druhý polčas, to sa valilo, Tí lesníci podľa mňa tí netrafili z lesa von doteraz. Tí nevedia, nevedia, nevedia kde sú. Jo, som ich chválil za to, že majú to ťažké samozrejme, ale stále chcú hrať ten svoj štýl, držia sa toho a tentokrát sa im to teda samozrejme vypomstilo, A tie góly, ktoré podostávali, to už potom, čo keď to začne pádať jedno za druhým, keď sa ten tím super dostane do pohody, tak tam už asi treba potom niečo vymyslieť, a niečo zmeniť, ale spomínal si to presne, že ten Arteta na začiatku tiež bol na ostrel, veľakrát sa o tom hovorilo ale dostal ten priestor, dnes má tých hráčov takých, že vlastne funguje mu to, sú na špici a môže sa aj ten Arzenál nakoniec môže dostať, môže dostať nejakému titulu. Uvidíme. Naopak, neviem čo s Liverpoolom. Či je najvyšší čas vymeni trénera, lebo asi teraz, keď tam nejaké zmeny nastali na tom hráckom poli, asi tam už nejaké ďalšie neprídu. Či je, či je ten, to obdobie také, že stačilo pre pána Klopa, ale aj keď by, by ho bolo ľúto, ale, ho no. bolo ľúto, ale V Anglicku vedia podržať tých trénov dlho. Pozor zas. Vieme, že Ferguson ako dlho trénoval Manchester United, ako Arzen Wenger dlho trénoval Arsenal. No, ten Klop, však ten Klop tam bol v úvodzovkách futbalový boh. Áno? A či, či, vôbec ho chcú odvolať? Ťažko povedať. Neviem, Ťažko, neviem, Fakt, neviem, naozajú. ani ja, ani ja sa priznám. Taliansko, tam zase Lobotka spolná mu robili radosť, aj ďalší tamto vyzerá tiež pre nás taká ra s radosťou sledujúca súťaž, by som to nazval. No to je paráda, to je úplná paráda sledovať to, lebo naozaj stana Lobotka a celý Neapol, čo momentálne predvádza, tak to je jedna absolútna dominancia, absolútna sebadôvera vo svojej schopnosti a teraz odšelkovali zápas 19. minúta 2 a bolo vybavené dva góly dal Osiment a Nigeričan a Kvarackelia, tak hovorím, to je nákup to je nákup, taký kúzelný nákup vyslovene. Zobrali 21-ročného Gruzinca, ktorý sa za dva mesiace aj pol stal absolútnou hviezdou talianskej ja, ligy ja, a absolútnym tromfom ofenzívnym, zbraňou ofenzívnou Neapola. No a, stano a samozrejme, musím sa tomu k tomu nášmu stanovi, to je paráda. To je paráda, čo on teraz predvádza. Ako odoberá lopty čisto, ako, ako, ako sa nesplaší, ako vie dať tomu celému tej hre ten ráz takže je to, je to perfektné. Tam si to sadlo a tiež asi by sme pred sezónou predpokladali, že môžu byť takíto dominantní, takíto suverénni lebo tiež to poviem také, že no, tým novým úplne nie je samozrejme lebo vie sa, ale, ale žiadne obrovské európske alebo svetové hviezdy to nebolo, ale naozaj zjavne si to sadlo, trénera počúvajú a vyzerá to veľmi dobre. No, za ďalšia situácia uvidíme, čo sa bude možno už tento týždeň s Milanom Škriniarom opäť dostal kapitánsku pásku Mali tam prebehnúť nejaké rokovania, veľmi dôležité rokovania. Spomínali sme, že ak sa s ním Inter čo v najbližšom čase nedohodne, tak vlastne o ňoho môžu prísť, ale či to tak bude. Bola by to podľa mňa škoda, myslím, že Milan je taký, taký srdciar, že ak len to bude trošku... Dobre, ak len to bude trošku možné, tak ako nakoniec Marek Hamšik potiahol v tom Neapole a mal tie možnosti, odísť neurobil to aj za rôznych teda, okolností, ale si myslím, že možno, že aj Milan Škriňar by mohol byť takýto takáto ma zaujala, zaujala ma jedna vec, lebo tú kapitánsku pásku mal v Interi Brankar Handanovič na rukave, ten teraz nechytá. A odkedy ju má Milan, čo je prosím pekne od prvého zápasu v Lige majstrov s Barcelonou, ktorý Inter doma zvládol 1-0, to je 7 zápasov Milana Škriniera s kapitánskou páskou Interu Milano, je 6 víťastiev a jedna remíza na novú kampe 3-3 s Barcelonou, ktorá bola vlastne pre Inter výťazstvom. Už, už, tam už to bolo by. jednoznačné, už to, už to vyzeralo. Čiže super, posledné 4 zápasy v sérii a ja vyhrali, čiže zo 4 zápasov 12 bodov, vidno to aj na nich, že po tých goloch, ako sa tešia tá hra už, že to je niečo iné. A tiež si myslím, že Milan, pokiaľ teda nájdu spoločnú reč pri tej tvorbe novej zmluvy a bude spokojný s tými podmienkami, tak asi nebude chcieť Milano opustiť. No uvidíme, necháme, si, necháme sa prekvapiť, je dôležité aj to, že teda ten majiteľ ponúkol ten klub na predaj a čo to môže, či to môže mať na to nejaký vplyv alebo čo sa bude diať. A ešte keď si spomenul, teda, tým by sme to možno mohli dneska, teda trošku ti prevezmem funkciu, ale mohli možno ukončiť, Spomenul si Mareka Hamšíka, dlhoročného kapitána Neapola, ktorý bol tiež kapitán Neapola aj slovenskej reprezentácie. Už som to hovoril aj minule, ale myslím, že opakovať to treba a vôbec to nezaškodí. 20. november, 14.00, tehelné pole, rozlúčka. zápas v Čile, rozlúčka kapitána Mareka Hamšíka, absolútneho rekordera slovenskej reprezentácie s dresom s dvojkrížom, ktorá si zaslúži absolútne plné tribúny tehelného pola a dúfam, že to tak naozaj bude, že ten Marek, keď vybehne na to ihrisko, tak tí ľudia ho privítajú, odohrá si tam ten určitý počet minút, pretože Marek dokonca je tak na tom, že nebude sa sústrediť alebo nebude s mústvom iba na ten jeden zápas, on príde normálne na zraz, strávi celý reprezentačný zraz so svojimi kamarátmi, spoluhráčmi, s ktorými veľa z nich veľa zažil, veľa z nich je nových, čiže bude aj v Podgorici, kde budeme hrať najprv 17. prípravný zápas, a potom samozrejme z štíle, kde vybehne aj na trávnik a kde sa teda rozlúči s tou svojou fantastickou reprezentačnou kariérou a hovorím, verím, že to bude naozaj v atmosfére a oramcované takým niečím, že bude si ten Marek môcť povedať, že toto bolo perfektné. Tak si urobte čas 20. novembra na rozlúčku Mareka Hamšíka z Repre a urobte si čas aj na náš budúci podcast. Ahojte. Ahojte.